máme úžasný, úžasný tento, tento priestory, tento cirkevná budova, zborová budova, ktorú môžeme teraz, akurát sme teraz v času v prenajmu, máme to v prenajate, ale môžeme to odkúpiť, túto celú budovu, nech rastie Božie dielo. Máme skvelý plán odkúpiť to všetko celé. Takisto chcem vám ukázať aj, kde sa deti zhromažďujú, kde majú detskú besiedku. Tuto sme v detskej besiedke, kde sa nachádzame do úžasnej priestory. Dnes za to stenou máme šancu proste rozšíriť celú budovu. Takže my sa tešíme z Božieho diela. Je to na slávu Boha a ja verím tomu, že mnohí nás podporia, pretože Božie kráľovstvo, pokiaľ podporíš, pokiaľ Božie kráľovstvo budeš investovať do Božieho kráľovstva, tak ja verím tomu, že Boh ťa požehná, že Boh ti rozmnoží svoj osobný život, možno tvoju rodinu a my sa tešíme z toho, že môžete, či je to príspevok, či je to neviem akýkoľvek dar, proste keď nás poženáte, tak to je na slavu Božu, pretože toto je za plán odkúpiť celú túto budovu, lebo či vlastní to, aby bol pevný, silný zbor a ja ženám z tohto miesta na Božiu slavu, niekto vlastníme, niekto máme a ja ďakujem za každý dar, za každú podporu proste, ktorá príde, ďakujem, mene Ježiš. Amen. Všetky zdravím, pokoj Boží prajem. Videli ste jedno krásne video a ja sa prihováram, aby sme bratom v Levoči pomohli. Ja by som chcel sa vyjadriť smerom k Levočanom. Gratulujem aj pastor Jožko, že si sa rozhodol, že ste sa rozhodli pre takýto smelý krok, lebo to vždycky církev obrovsky posune. Dobre, takže prihováram sa, videli ste číslo účtu, podporme bratov, lebo nemovitosť vždycky je krásna výzva a mať vlastnú nemovitosť, to je proste pre kráľovstvo Bože obrovsky cené, lebo ten majetok, ten pozemok je vykúpený pre sveté veci. Nebude tam diskotéka, nebude tam krčma, bude sa tam kázať Bože slovo a môžu tam byť, môžu sa to upraviť podľa svojho, takže pomôžme im. Teraz by som rád sa vrátil k našej súťaži, lebo skupina Tarzus vydala CDčko a ja som vravel, že kdo správne odpoví na jednu otázku, tak prvý traja dostanú CDčko. Takže vracíme sa k tomu. A otázka zněla, keď učeníkom chceli zakázať kázať evanjelium nebo omeziť, že nekážu v tom mene, tak čo oni odpovedali, hej? Bolo tam niekoľko možností, ale správna odpoveď je 4. kapitola skutkov 17:18, ale aby se to viacej nerozširovalo mezi ľudom, prísne im pohrosme, aby viacej v tom mene nehovorili niektorému človekovi. Zavolajúcich prikázali im, aby viacej vôbec nehovorili ani neučili v mene Ježišovom. Na to Peter a Jan povedal, čiže toto je správna odpoveď. Rozsuďte sami, či je to spravedlivé pred Bohom, aby sme vás poslúchali viac ako Boha. Takže učenice sa rozhodli viac počúvať Boha ako ľudí. Je to pre nás veľký príklad, lebo aj my sa nenecháme v žiadnom prípade omeziť, lebo môže byť omezené, niečo môže byť omezené, ale kázanie evanjelia, bohoslužby, stretávanie, modlitby v prípade žiadnom. A tam trváme na tom, že viacej treba počúvať Boha ako ľudí. No a ja sa pozriem, podľa toho, čo mi ukazuje YouTube, tak mi ukazuje po porade, čo tu mám, 3 mená, ktoré správne odpovedali. Je to Adriana Ždivčáková, Ružena Jurisová a Ivana Zetlová. Takže gratulujem, posíláme CDčko, hej?
Dobre, teraz by som rád predstavil Logos. Logos vychází po dlhšej dobe, vysvetľujem to na, na tom mojem úvodníku. A nakonec sme sa rozhodli, že Logos bude pokračovať pravdepodobne ako záležitosť čtvrtletní, čtvrtročná, teda, nebo kvartální. A ja si myslím, že furt Logos se oplatí vydávať, lebo je krásny. Ja neviem. Pozrite. Pozrite, zaprvé, aký je hrubý, aký krásny papier, aký veľkorysý design, koľko je tam obrázkov. Je to proste krásne. Sú tam dobré články. Takže, odporúčam. A urobíme súťaž, hej, a je na Logos, hej. Takže pozor, prvý traja, ktorý správne odpoviete, tak dostanete Logos. No, takže, aké sú otázky? Nebo aká je otázka? Tretia kapitola Jána. Tam je veľmi známy rozhovor farizeja Nikodéma s pánem Ježíšom Kristom, hej. Nikodém prichádza k Ježíšovi, volá, čo sa pýta, a Ježíš mu odpovedá nie na otázku, ale odpovedá mu následovné, že ak chceš vidieť Božie kráľovstvo, tak musíš, musíš. A teraz máte tri možnosti. Ak chceš vidieť Božie kráľovstvo, musíš byť dobrý človek za A. Ak chceš vidieť kráľovstvo, musíš projsť očistcem za B. Ak chceš vidieť kráľovstvo Božie, musíš sa znovu narodiť za C. Takže správne odpovedi píšte hned a prvý traja dostanete časopis Logos. Takže, drahí bratia a sestry, ja vám teraz poviem jednu tému, ktorá podľa môjho názoru je úplne najdôležitejšia. A to je večný život, večné Božie kráľovstvo. Samozrejme, napríklad niekto sa dostane do církve, alebo niekto sa dostane nejak, že uverí Pána Ježíše Krista, uverí vzkriesenie, ale pokiaľ tam není táto vízia večného života, tak ja si myslím, že proste ten človek stále je určitým spôsobem v ohrození, lebo skutečne nevie, o čo sa jedná. Hej. Takže ja vám prečítam niečo z epištoly Židom o Abrahamovi. 8. verš, 11. kapitola, 8. verš. Známa 11. kapitola, že? Vieru Abraham sú zvolaný poslúchol, keď mu kázal Boh, aby vyšiel zo svojej vlasti, išiel na miesto, ktoré má dostať za dedičstvo. A vyšiel bez toho, že by bol vedel, kde ide. Vierou pohostinil v zemi zaslúbenia, ako v zemi cudzej, a býval v stánoch s Izákom a Jakobom, so spoludedičmi toho istého zaslúbenia. A dôležitý 10. verš, lebo očakával mesto, majúce základy, ktorého remeselníkom a staviteľom je Boh. Prosím vás, takto uvažoval Abraham. Viete, že Abraham je velice významná postava, dokonce môžeme povedať, že po pánu Ježišovi je to nejvýznamnejší postava v Biblii. A veľa sa hovorí o viere Abrahamovej, lebo Abraham veril, čo Boh zaslúbil, môže aj vykonať. Potom Abraham veril, že Boh môže skriesiť Izáka. To je všetko velice mocné, ale málo sa hovorí o tom, že Abraham veril niečo, čo má väčšiu hodnotu, niečo, čo je trvácné, niečo, čo je lepšie ako to, s čím sa my stretávame tu na zemi. A neviem ako vy, ale ja, keď som začal hľadať Boha, tak som hľadal práve toto. Či je niekto, kto je lepší ako ja? Či je niekto, kto je spravedlivý, kto je absolútny? Či je absolútna pravda? A či je niekde miesto, kde to vyzerá úplne ináč, ako to vyzerá na zemi, lebo som s tým nebol stotožnený. Aj keď som robil zleta, ani s tým som nebol stotožnený, aký som. Takže ja som skutočne hľadal a doteraz
hľadám a mám tu víziu vecí lepších, hodnotných, skutečných a to se volá Božie královstvo. Prosím vás, to je tak strašně důležitá téma a je pozoruhodné, že v této otázce je dost nejasností, hej, dost nejasností. Například jsou křesťania, kteří veria, že veria takéto záhadné, také prostě, že odpočívejte v pokoji, hej, že po smrti všetko je také zatěněné, také je to hmlisté. Já chcem upozornit, že duchovní život nebo duchovní svět je pevnější, reálnější, barevnější, živější, jako to, co vidíme. Hej. Potom je pozoruhodné, že například ľudia, ktorí pomerne dobre poznajú Bibliu, vycházajú z toho, že kráľovstvo Božie je nejaká že asi to nebude konkrétne miesto. Prosím vás, to je konkrétne miesto. Abraham hľadal mesto. Čiže konkrétne miesto pre bývanie, pre jestvovanie. Podľa môjho názoru tento proste postoj, že nebo není nějaké velmi reálné, hej, a peklo, že není reálné. Například ľudia se velmi pobúrili, keď jsme hovorili o pekle, že peklo je konkrétné miesto. Hej. Já jsem presvedčený, že je pod nama. Hej. Že je konkrétné miesto a zrovna tak nebo je konkrétné miesto. To nejsou nějaké obrazy. No, prečo to asi ľudia takto rozmýšľajú? Lebo my nemáme šajnu o tom, ako skutočne nebo môže vyzerať. Jako, čo to je? Čo to je spirituálny rozmer? A teraz, podľa mojeho názoru, charizmatici naplnení Svätým Duchom majú lepšie, reálnejšie porozumenie o tom, ako je duchovný svet a aké je nebo. Prečo? Lebo Svätý Duch prináša nebo. Vždy, keď sa naplníš Svätým Duchom, tak si z toho úžasnutý. Niekedy to nevieme opísať, aké to je. Nevieme opísať, čo prežívame. Ale jedno je isté, že je to iné, ako sme si do tej doby mysleli. Je to reálnejšie. A človek naplnený Svätým Duchem dovede nejako lepšie hmatať, že tie veci okolo nás sú sice neviditeľné, ale že existujú a že tento viditeľný svet pre nás není až tak veľmi materiálny, až tak veľmi reálny. Dúfam, že mi správne rozumíte. Hej. Takže aká je kvalita Božieho kráľovství? Pozrite sa, v Biblii je pomerne málo o tom, ako vyzerá nebo. Hej. Niečo tam je, ale není toho tam až tak veľa. Podle mého názoru, ta prvá kvalita je život. Je tam život. Večný život. Nehynucí život. Je tam život bez vadu, bez vrásky, bez kazu. To je podle mě absolutně fantastické, lebo to, čo my žijeme tuto na zemi, se životu skutečně podobá. Je to ten biologický život, ale má to hodně daleko od toho, ako skutečný život, ten život spirituální, ten život z ducha vyzerá. Já prečítám iba jednu část, čo hovorí písmo. A počul jsem velký hlas od trónu z neba, který hovoril hla. Stán Boží s ľuďmi a bude bývat s nimi a oni budou jeho ľudom a on Boh bude s nimi a bude ich Bohom. Fantastické. A Boh zotrie každou slzu a z ich očí a smrti už viacej nebude, ani žalosti, ani kriku, ani bolesti viacej nebude, lebo prvé veci pominuli. To znamená, tie prvé veci my teraz zažijeme. Zažíváme smrt, zažíváme bolest, zažíváme plač, zažíváme utrpení v tomto pozemskom životě. Ale sláva těch věcí, které je před náma, není hodna těch problémů, které my tu zažíváme. To hovorí Boží slovo. Preto by som rád, aby jsme, pozrite, my vcházíme do úplně jiného období, ako je za náma, hej. To je jasné, že svet po koroně nebude taký, jaký bol. Navyše se
se zdá, že se začíná pohybovat aj politická scéna a začínají se naplňovat proroctva. A bez této vizie, že přichází Pán, bez toho jasného vidění věčného života, bez jasného vidění toho, že nás čeká něco, co je diametrálně jiné a lepší, tak ľudia môžu byť dezorientovaní, môžu sa báť. Hej. Pán hovorí, keď sa tieto veci dejú, nebojte sa, pozdvihnite svoje hlavy, lebo sa priblížil čas vášho vykúpenia. Čiže toto všetko skončí. Viete, tu zažívame rôzne problémy. Zomre blízky človek, hej. Ale ak zomrel v Pánovi, tak ta strata není večná, lebo buďte si jistí, že všetci, kdo zomreli v Pánovi, tak se mají teraz daleko lepšie, ako my, lebo prvé veci pominuli. Například, aká je nálada v Božom královstve? Večná radost. Večná radost. Radost, radost, radost. A bude taká radost, lebo tie veci, které boli, aj keď někdo mal například ťažký život, prožil tragédie a já nevím, čo ublížili mu, hej, tak Ježíš príde a zotrie slzy a potom ten člověk na to už ani nebude vzpomínat, lebo radost, která ho bude naplňovat, nebo která nás bude naplňovat, nám dá na všetko ťažké zabudnout. A teraz pozor, ak jste náhodou naladili tento kanál, zdá se vám to jako rozprávka. Nie, toto je kresťanstvo. Toto je realita. Ak je kresťanstvo bez tejto nádeje, potom jsme najbiednější z ľudí. Dobre, ale my máme nádej. Bratia, my máme absolutnú nádej. Čo hovorí ešte Biblia o Božom kráľovstve? Akí sú tam obyvatelia, hej? Akí sú tam obyvatelia? Tak samozřejmě hlavně je tam Boh. Bude tam Ježíš, je tam Ježíš. Lebo nebo bez Boha by nebylo nebo. To by som se prestěhoval někam jinam, kde Boh je. Budeme vidět Pána, stvoriteľa všetkého, stvoriteľa vesmíru. Budeme vidět osleveného Ježíša, Božího syna, syna člověka. Svatý duch tam bude působit. Potom jsou tam různé věci, je tam 24 starců, různé bytosti, 4 bytosti také záhadné, ale potom je tam hlavně to, co jsme čítali, stán Boží s lidmi, budou tam ľudia. Prosím vás, teraz trochu vynechám to, že v akom stave teraz ľudia jsou v Božom kráľovstve, lebo v tom tiež sú obrovské zmetky. Hej. Podľa môjho názoru je hereze tvrdiť, že keď niekto zomrie, prestal existovať. Prosím vás, akú máte predstavu o Bohu. Hej. Na to, aby vznikla ľudská duše, musí byť prítomný materiál, hej. Musí byť prach, telo a do toho je vdychnutý duch života. Ale na to, aby pokračoval, Biblia úplně jasně hovorí, že keď člověk zomrie, jeho duch a jeho duša žije ďalej. Najdete to v písmu veľakrát, takže buďte si istí, že tí, ktorí zomreli, ktorí nás predišli, teraz žijú. Áno, nebolo vzkriesenie. Títo ľudia sú ako duch a duše v nebi. Nebolo vzkriesenie, ako bude vzkriesenie, tak dostane každý obnovené telo alebo vytrhnutie. Prečo? Aby potom sme mohli konať úkoly. Telo je na to, aby niečo vykonávalo. Teraz dávajte pozor. V starom zákone je paralela. Hej? Lebo Ježíš hovorí, že Abraham, a to je tuším 16. kapitola Lukáša, a Lazar existují, žijí. To nebyla rozprávka, jako někteří lidé si myslí. To znamená, že Abraham žil a popri tom ještě nebylo vzkresení. Ale Abraham, Izák, Jakob žijí a vtedy byli v loně Abrahamovom, hej, byli v městě, kde se těšili. Potom
keď bolo zemetrasenie, keď bol Ježiš ukrižovaný, uvoľnila sa mu skresenia, títo vstali a sú v nebi. Hej? A to bolo prvé skresenie. Hej? Pardon, to bola prvotina. To bolo prvotina, prvé skresenie, to bude spolu s vytrhnutím. Čiže keď bude prvé skresenie, tak všetci dostanú aj tela. Ale je hereze tvrdiť, že títo ľudia neexistujú. Druhá hereze je k týmto ľuďom sa modliť a žiadať ich čokoľvek, lebo títo ľudia stojí pred Bohom, chváli Boha, teší sa. Dobre? Prečítam vám, to je 7. kapitola Zjavení. 7. kapitola, 9, 10, hej. Veľmi vás tým pozbudím, lebo ja sa tým pozbudujem. Pozrite, život človeka veľmi rýchlo uteká. A cieľ našej cesty nech je tak, ako u Abraháma, večné kráľovstvo. Bratia, toto nás musí motivovať k tomu, aby sme kázali slovo. Pakli veríš ve večný život, pakli veríš v skriesenie, pakli veríš to, že ľudia môžu byť v nebi, potom úplne prehodnoť priority, do čoho dáš energiu, do čoho proste dáš svoj čas, svoje emócie, lebo treba, aby sme to vložili do Božého kráľovstva, na ciele Božého kráľovstva, lebo kráľovstvo Božie je tak dobré a tak cenné, že Ježíš veľmi chce, aby sme kázali ľuďom, aby sa tam dostali a boli večne s ním. Dobre? Pozrite sa, evangelizácie. Ja som si myslel, že sme misijne činní, čo aj sme, pravdepodobne sme najčinnejšia církev v okolí, hej. Ale ja zhledávám naše úsilie ako, nepovedať, dostatečné. Čo sme urobili, ale treba úplne preprogramovať mysli. A fakt si uvedomiť, že získávanie duší na to, aby vstúpili do Božieho kráľovstva, keď my máme kľúče, ako tam vstúpiť, tak je to obrovská výzva, obrovská čest, aby sme kázali oveľa intenzívnejšie. Prosím vás, skupinkári, hej. Celkom dobre sa teraz rozvíja ten program Cornelius, hej, 10. kapitola skutkov. Je to strašne jednoduché. A tie skupiny, ktoré to začali robiť, hej, tak začali privádzať ľudí k Pánovi a do Božieho kráľovstva. Hej. Je to veľmi jednoduché. Zhromaždiť známych ľudí, ktorých máš rád, ktorých chceš, aby sa dostali do neba, pozveš rečníka, urobíš prednášku. Ja som ochotný pricestovať kamkoľvek, aj do domácnosti, pokiaľ tam bude niekoľko neveriacich ľudí, lebo ty sa môže obrátiť a bude tam život. Skutočne. Bez ohledu na to, či to je veľká skupina, či malá, toto sme začali praktizovať a vďaka Bohu krstíme a toto iba začalo. Takže prosím vás, zapojte sa všetci do toho, prehodnoťte existenciu napríklad skupín a podobne na to, aby tam pulzoval život, aby sme ľuďom ukázali, ako sa znovu zrodiť, ako vstúpiť do Božieho kráľovstva. Ušlachtilenie. A potom som videl, hľa, veľký zástup, ktorý nemohol nikto spočítať. Z každého národa, zo všetkých pokolení, ľudí, zo všetkých jazykov, aj český, aj slovenský, aj rómsky, aj maďarský, ktorí stáli pred trónom a baránkom, oblečený v bielom rúchu dlhom a palmy v ich rukách. A kričali veľkým hlasom a hovorili spasenie nášmu Bohu, sediacemu na tróne a baránkovi. Prosím vás, tam je zástup, ktorý nemôže nikto spočítať. Čo to znamená? Spasených ľudí bude daleko viac, ako my by sme pripustili, lebo Boh je dobrý. Jedna z veľkých herezí je, že tam bude iba 144 tisíc ľudí.
Prosím, 144 tisíc ľudí v žádnom prípade není zástup, ktorý nik nevie spočítať. Hej. Milión vieš odhadnúť. Milión. 100 tisíc, to sú demonstrácie dneska bežné. Hej. Milión. Keď bola dnešná revolúcia, tak bolo skoro milión ľudí na Letné a nebylo to veľa. To proste to zvýške to vyzeralo ako, ako skupina ľudí. Zhruba si odhadol. To znamená, aj 10 miliónov odhadneš zhruba. A tu je zástup, ktorý nevie nik spočítať. Takže, drahí bratia a sestry, aj vy, ktorým niekto zomrel, hej, tak zavri oči a predstav si, že ten tvoj blízky je v tomto zástupu a buď si istý, že je v sláve, že sa teší. A nie je to rozprávka. Prosím vás, my to nehovoríme na to, aby sme potešili ľudí lacno, lebo to absolútne není lacné. Je to hodnota. Je to hodnota, lebo Ježíš Kristus zaplatil cenu, aby ľudia sa tam dostali. Boží syn sa stal človekom, aby človeka dostal do Božého kráľovstva. Pavol hovorí, nevieme, čo budeme, ale jedno isté, že budeme jemu podobní. Ak ste čítali zjavenie prvú kapitolu, ako vyzeral oslavený Ježíš, tak takú mají predstavu. A takú mají predstavu o svojich blízkych, ktorí nás predošli, že v takejto obrovskej sláve sú. Skutečne, zavri chvíli oči a smútok vystriedá radosť z tých vecí budúcich. Krásne. Aj my máme nádej. Aj my máme nádej, aj my sa tešme, že jednoho dne sa tam pripojíme, buď vytrhnutím, alebo skriesením. Proste taká je realita, hej. Prosím vás, ešte možná jednu vec poviem. Áno, tu na zemi je veľa vecí, s ktorými my sa nestotožňujeme. Dokonce by sme chceli, aby to bolo lepšie, aby sme proste vierou to všetko. Áno, viera má obrovský potenciál. Hej? A tí veriaci, ktorí skutečne chodia vierou, tak samozrejme majú daleko viacej víťazstva v rôznych oblastiach života, vrátane toho, ako napríklad napredujú cirkvi. Hej? Ale predsa len sú tu veci, se kterýma možno až tak veľmi nie sme s nima spokojní, hej. Prosím vás, čo s tým, hej? Čo s tým? Pýtame sa Boha, prečo toto, ako to bolo, veď sme jednali podľa Božie slovo a stala sa taká vec. Ja sa teraz odvolám na Joba, a zase nechci, aby to bolo nejaké lacné, ale v Jobovi 38. kapitola, tam je, to je strašne zajímavé. Hej. Job a jeho priatelia vlastne skúmajú, ako je to možné, že sa dostal do problémov, majú na to rôzne názory. A Job na to má názory a nepáči sa mu to samozrejme. Hej. A potom je zajímavé, že Boh mu hovorí, posaď sa, buď chlap a teraz mi budeš odpovedať. A potom klade Jobovi také otázky, na ktoré on nevie odpovedať. Kde si bol, keď som stvoril to, to a to? Mohol na to Job odpovedať? Nemohol. Prečo sa ho pýtal? Aby urobil to, čo urobil, aby položil ruku svou na ústa svá. Hej. Lebo, o čom to je? Boh vlastne hovorí Jobovi. Dobre. Keď si myslíš, že veci mali nejako inak na zemi prebiehať, hej, tak dokáž niečo, lebo Boh stvoril všetko. My nevieme stvoriť vôbec nič. A na to, aby Boh stvoril veci, musí byť nielen mocný, musí byť spravedlivý, musí byť pravdivý a musí byť dobrý. Musí byť dobrý. Keby veci šli ľahšie, dávajte pozor, potom nemusí zomrieť Pán Ježíš Kristus. Keby to šlo ináč. Ale keď
to nešlo ináč. Boží syn povedal, ak je to možné, nech ma to míje. Boh není sadista a muselo to prebehnúť, ako to prebehlo. Hej. Takže, prosím vás, ja som dávno urobil, pri svojom obrátení som urobil rozhodnutie, že ja nebudu Bohu dávať žiadne otázky. Ja som vďačný, ja som bol hriešník, ja to viem. Viem, aký bol môj osud, že rozhodne som nemal ambície, že som spravedlivý a dobrý človek. Ja som sa rozhodol vytrvať až do konca, dostať sa tam na to miesto. A čím dál viacej sa pozbudzuje v tom, aby sme robili pre Pána, aby sme dali energiu do získávania duší, preto, aby byli s náma. Ak máš rád rodinných príslušníkov, zavolaj ich, nech počujú evangelium. Zavolaj niekoho, zavolaj ich na evangelizáciu, anebo pozvi nejakého kazateľa, pozvi niekoho proste, kdo dá nejakú prednášku, akýmkoľvek spôsobom, nech sa k nemu dostane evangelium, nech môže uveriť, nech môže vyznať Pána Ježíša Krista, nech sa pokrstí a nech spolu s náma hľadá Bože kráľovstvo. Ešte možná poviem poslednú vec. Hej. David. David tiež zažil sklamanie na ceste. Viete, že keď chcel presťahovať truhlu do Jeruzaléma, tak tam bola jedna událosť, že zomrel Uza. A David z toho byl veľmi, veľmi rozhorčený. No, to v podstate oprávnenie. Chvíli počkal a potom videl, že predsa len je dobrá truhla. Predsa len je dobré Božia prítomnosť, lebo Obed Edom, ktorý mal truhlu doma, tak na tom veľmi profitoval, lebo Boh ho požehnal. Tak Dávid urobil jednu vec. Napravil sa a obnovil sa úplne. Lebo podľa čoho tvrdím, že sa úplne obnovil, skúste byť zahorknutý a vyskakovať pred Bohom a točiť sa. Nejde to spolu, hej? Samozrejme, že nejde. Dávid sa úplne obnovil v radosti. Takže radujeme sa v Pánovi. Vyskakujme, chvalme ho a zoberme ešte veľa ľudí, aby videlo Bože kráľovstvo. Haleluja, svätý Bože, pomož nám v tom. Prosím, aby si nám pomohol napriamiť svoje zraky na cieľ našej cesty, a to je spasenie duše. Daj nám milosť, aby sme získávali učeníkov, aby bolo veľa tých pridaných do toho veľkého zástupu, ktorý nikto nemôže spočítať, ktorý volají sláva Pánovi, dobrorečenie, čest a sláva Bohu na vieky. Haleluja. Amen. Amen. A samozrejme, na šírenie evangelia sa môžete podielať aj tým, že podporujete evangelium, podporujete církev, podporujete vysielanie, podporujete misiu, podporujete auta, ze ktorými vyrážame, podporujete získanie budov, ktorých sa zhromažďujeme. Je to všetko pre Božie kráľovstvo. Samozrejme, raz to tu všetci radi necháme a stiehujeme sa. Buďte požehnaní, tu je QR kód, účty, nech vás Pán požehná. Šalom, šalom.